V dnešnej dobe väčšina ľudí vlastní smartfón. S najväčšou pravdepodobnosťou to bude smartfón, ktorý beží na operačnom systéme Android. Predstavte si, že takýto smartfón máte, máte tam urobené nejaké fotky, videá, chcete si prípadne zahrať nejakú hru. No ale keď sa na to pozriete, tak aj ten najväčší smartfón, tá obrazovka má možno nejakých 4,3, 4,7, možno 5 palcov, stále je to málo. Povedzme, že máte doma televízor, na ktorom by ste si chceli nejakým spôsobom tieto fotografie alebo videá z vášho smartfónu prezrieť. Samozrejme, existujú rozličné komplikované riešenia, kedy si fotky zo smartfónu ukladáte do nejakého cloudového úložiska, potom napočítať, spočítať, čo to prenášate na televízor. Je to schodná cesta, ale niekedy môže byť veľmi, veľmi nepraktická a zdlháva. O čo jednoduchšie by bolo, keby ste priamo zo smartfónu vedeli prezerať fotky alebo videá alebo hrať hry na vašom televízore, ktorý máte. No a o tom bude dnešný videopríspevok. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ, konzultant a v tomto videopríspevku by som vám chcel predstaviť také jednoduché, užitočné, praktické zariadenie Prestigio PMD1. Je to vlastne zariadenie, ktoré vám umožňuje prenášať signál alebo teda obraz z obrazovky vášho mobilného telefónu, smartfónu priamo na obrazovku vášho počítača. Samozrejme, nie je to také úplne jednoduché. Musíte mať zariadenie, ktoré podporuje tzv. Miracast technológiu alebo umožňuje pripojenie tzv. Vzdialenej obrazovky. Tie zariadenia, ktoré podporujú tú Miracast technológiu, určite medzi ne patrí napríklad Nexus 4, Nexus 5, najnovší Nexus 7, prípadne HTC One. Pokiaľ hľadáte nejaký podrobnejší výpočet, tak ich určite nájdete na stránke výrobcu. Takže čo to je vlastne to zariadenie Prestigio PMD1? Poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť na to, čo vlastne akoby nájdeme v tej krabičke. Takže to najdôležitejšie je práve takáto vecička. Vidíte, veľmi jednoduchá, veľmi malá. Podobá sa to v podstate na USB kľúč, ktorý má na jednej strane HDMI port alebo HDMI prepojenie, takže ho môžete zapojiť priamo do prístroja, ktorý má HDMI vstup. To môže byť napríklad televízor alebo dataprojektor. Okrem toho tu nájdeme prepojovací káblik HDMI a je takisto dôležité povedať, že samotné zariadenie nedokáže pracovať samo o sebe, odniekadiaľ musí brať energiu a k tomu vám slúži aj USB kábel s micro USB portom, takže ten sa zapojí do toho zariadenia. S čím som bojoval ja je, že častokrát prednášam, robím rozličné prezentácie a nechcelo sa mi ťahať USB kábel z počítača do tohoto zariadenia, pretože tým by sa vlastne akoby stratil zmysel toho. Chcel som so sebou mať len telefón a len toto zariadenie, aby som nemusel so sebou ťahať počítač. Takže keď chcete urobiť takú vec, že chcete napojiť to zariadenie do televízora alebo napríklad do dataprojektora a nechcete ho prepájať s počítačom ako zdrojom napájania, tak je dobré mať nejaký externý USB zdroj, nejakú záložnú nabíjačku, ktorá takisto funguje aj takýmto spôsobom. Takže máme v podstate akoby takúto základnú výbavu. Máme telefón, máme zariadenie, máme prepojovací kábel, keď je to nutné. Taká mini predĺžovačka, ale ako som povedal, dá sa to zapojiť priamo do HDMI portu. Batéria záložná a napájací káblik. V okamžiku, ako máte Prestigio PMD1 zapojené do HDMI portu a zapnete televízor a navolíte HDMI vstup, tak sa vlastne objaví takáto uvitacia obrazovka, kde vám práve
zariadenie vypisuje, že čaká na nejaké pripojenie. A to je práve to, čo je potom potrebné urobiť na tom vašom prístroji, či už je to tablet alebo smartfón. V zariadeniach musíme zapnúť nastavenie. Zobrazenie. Máme na spodu vzdialenú obrazovku. Napneme vzdialenú obrazovku. Dáme povoliť bezdrôtový displej. A vidíte, že vlastne zariadenie nám už nejakým spôsobom detekovalo. To znamená, že PMD jednotka vysiela a môžeme sa pripojiť. Nejakú dobu to trvá, ale zdá sa, že sme pripojení. Takže keď sa pozrieme teraz na zariadenie na televízore, tak vlastne vidíme, že nám veľmi pekne kopíruje presne to, čo sa nám akoby deje na obrazovke telefónu. Tá responsivita je tiež relatívne dobrá, dalo by sa povedať. Je vidieť síce na obrazovke televízora tak akoby pixelovanie, keď sa ten obraz nejakým spôsobom posúva. Skúsme sa pozrieť na nejaké fotografie alebo na nejaké aplikácie, ale hovoril som o tých fotografiách, takže skúsime nájsť nejaké fotky. Takže máme tu nejaké albumy, nejaká galéria. Tu je, vidíte, že tak ako sa posúvam na obrazovke telefónu, tak sa mi to posúva aj na tom televízore. Takže skúsim si otvoriť nejakú galériu. Napríklad s tapetami otvorím si obrázok a skúsim ho otočiť o 90 stupňov. Telefón takisto by mal reagovať, takže môžem presúvať obrázky ďalej. A vidíte, že relatívne pekne, slušne to funguje bez nejakých zaseknutí. Skúsime sa pozrieť na, že opäť otočenie o 90 stupňov. Skúsime sa pozrieť na prehratie nejakého videa. Povedzme priamo z YouTube, ako nám to bude fungovať. Samozrejme, to načítanie toho signálu z YouTube vám takisto je podmienené aj tým, aké máte silné pripojenie na internet. Zvuk sa takisto prenáša, môžem si ho upravovať, znížim. Môžem otočiť telefón a obraz sa mi otočí, preskočím reklamu. Takže prenáša sa ten videosignál celkom dobre. Samozrejme, takéto zariadenie dáva celkom zabrať tomu telefónu, takže je potrebné pripraviť sa na to, že vám bude baterka odchádzať veľmi rýchlo. V pravom hornom rohu je taký ten signál, tá ikonka toho, že vlastne akoby tá obrazovka je pripojená. Aj vidíme, že tu máme niekoľko aplikácií, posťahujeme, skúsime sa pozrieť na prehliadač, takisto dá sa určite nejakým spôsobom využiť. Vidíte, že tá odozva je celkom dobrá, dá sa ten program samozrejme takisto zmenšovať, zväčšovať, posúvať po tej obrazovke. Opäť pustíme video.
Takže toto je zariadenie Prestigio PMD1. Pokiaľ hľadáte nejaký spôsob, ako prepojiť váš smartfón s televízorom alebo s nejakým iným multimediálnym zariadením, čo môže byť napríklad dataprojektor, tak to môže byť celkom zaujímavá voľba. Jeho cena sa pohybuje okolo 25 eur plus nejaké 4-5 eur aj s poštovným. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky týkajúce sa využitia tohto zariadenia, ako to funguje, čo všetko zvládne, budem veľmi rád na ne odpoviem, pokiaľ otázku alebo komentár necháte pod týmto videom. Tak, to je pre dnešok všetko, držím vám palce a majte sa dobre.